podarilo sa. Sme naživo. Chvíľočku počkáme, kým nabehnú očká. A ešte si tak akože, aspoň ja teda zatiaľ nechám trošku uľahnúť tú rozvibrovanú energiu, ktorú od rána si miešame so Svetlánkou v tom našom kotlíku. To je kotol. Riadny guláš, vegetariánsky, ale guláš. Tak, vidím tam prvé dievčence, alebo teda očka, neviem, či sú to dievčence. Poprosím vás, aby ste nám dali vedieť, či nás vidíte a počujete a či je to všetko OK. Prehovorila som ja a prehovorí aj Svetlanka, ktorú tu vítam, aby bolo jasné, že či je to OK. Ahoj, drahá. Ahoj, Sedinko, ahojte všetci, pozdravujem. Tak, máme tam nejaké srdiečko naozaj sné, tak skúste nám dať, prosím, vedieť, či nás vidíte a počujete, lebo toto je taká téma, že nechcete o ňu prísť, verte mi. Neviem, či nechcete prísť o naše podanie, ale téma je to mega. No, tak dajte vedieť. Aha, Nina píše, Ninu. Ahojte, vidieť aj počuť. Dobre, tak ideme na to. Takže... Takto to celé dnes začalo, že ráno som sa zobudila, normálne klasika, nakrmila som sliepky, psíka, život, hej. A úplne sa mi otvorila veľká túžba zdieľať so Svetlánkou ďalšie časti príbehu, ktorý momentálne prežívam, pretože naozaj veľa žienok, a keď hovorím veľa, tak myslím, že viac ako 10, to už je akože veľa na jednu tému naraz, so mnou zdieľalo tému... A nechcem povedať, že, ale áno, že emócie voči mužom a vzťahy s mužmi, strach s mužou, ako uchopiť úctu k mužom, je to vôbec možné, kde to celé začalo, ako vôbec vibrujú tie energie, ako to uchopiť. A tak sme to vlastne zdieľala a vznikla z toho taká prekrásna výmena tých našich zvukoviek, to by mal niekto fakt archivovať, lebo to sú veľké poklady. A tak sme sa rozhodli, že vám to tak sprostredkujeme, lebo je to prosto fakt sila a verím tomu, že všetky, ktoré to pritiahne, či už teraz v živom vysielku alebo potom bude to na YouTube, tak budeme to mať k dispozícii, tak sa do toho prosto vciťujete, pravdepodobne máte aj vy tú skúsenosť a riešite si nejakým spôsobom tú hru, tú rošádu mužsko-ženských energií. Ja som to ani neviem, ako som popísala celé to vysielanie, keď som to dávala na Facebook, ale všetky tie otázky, ktoré sme spolu vlastne so Svetlankou otvorili na túto tému. Ako sa vôbec orientovať v tom, čo voči tým mužom cítime, prečo je to teraz tak intenzívne, prečo sa tam tak veľmi objavuje strach a možno aj túžba si ich uctiť, ale zároveň nám to moc nejde, o čom to tu celé je. A to bude vlastne dnešná téma. Tak bude to rozhovor, ktorý není vôbec naplánovaný, takže to bude iba tiecť. Budeme veľmi radi, keď budete dávať svoje vhľady, ako sa vycítite v tom, čo budete počuť a či vám to prosto čokoľvek vám k tomu príde. Zuzka Melikoščová, Zuzanka, ahoj, vítame ťa. Anička Kopaničáková, ahojte, dievčatá, všetky vás tu vítame. Už je vás tu veľa, tak lebo jasné, že je. Však to som, asi ani nečudujem. Napriek tomu, že sú 2 hodiny, pondelok. Pondelok, hej. Tak poďme, Sveti, že my sme mali takú, nechcem povedať, že výmenu názoru, ale výmenu vhľadov by som to asi nazvala, lebo ja som teda, asi to tak pomenujem, stále cítila a cítim a naozaj to tak akože veľmi úprimne som prežívala, prežívam, že veď tí muži vlastne za nič nemôžu. A nie, že by si so mnou nesúhlasila, ale dala si mi tam vlastne taký ešte ten svoj pohľad, ktorý bol pre mňa opäť veľmi obohacujúci. Tak ako toto vnímaš ty, túto tému? Rozbalme to a budeme si tak kontrovať. Anielik, pokojne to nazvi výmenou názorov, pretože názor je od slova nazerať a každá prosto sa na tú situáciu pozeráme možno z inej strechy a tým pádom ju vidíme z iného uhla. Ja úplne chápem spôsob, akým ho vidíš ty, alebo akým teda tú situáciu vidíš ty, pretože na tej streche, z ktorej sa pozeráš, som už bola. Takže viem veľmi dobre, ako to z toho pohľadu vyzerá. Pokojne to začníme tým, ako si to ráno vlastne, ako si začala, keď si mi písala, keď si mi nahrávala hlasovku, že koľko žien, a ty to tiež cítiš, že
sa v tebe, akoby v tele cítiš, zažívaš tie emócie strachu z mužov, z mužskej sily, hnevu, odporu. A možno aj krivdy. A ja som si vlastne spomenula, že ja som v 2020, niekedy v januári, nahrávala také, no veľmi amatérske, lebo v tom čase som vôbec netušila, že čo, akože nie, že by som teraz nenahrávala amatérske, ale v tom čase to bolo ešte, že super, super amatérske. A také videjko, ktoré bolo úplne také, že z okamihu, tak z takého okamžitého vhľadu, to boli myslím tri videjka na čarovných daroch, presne s touto témou, pretože vtedy sa v kolektívnom vedomí vyplavila, alebo prosto doslova sa mi zjavila archetypálna podstata tejto emócie. A od tej doby tu vlastne tak nejak ako poletuje éterom a učí nás, ako s ňou pracovať, pretože nám sa, preto to cítime v tele, pretože nám sa z buniek vyplavuje tento strach. Vyplavuje sa vlastne z... Je to kód prežitia, ktorý umožnil prežiť, alebo jeden z mnohých kódov prežitia, ktorý umožnil prežiť našim pramatkám, ale aj teda matkám, ktoré po mnoho tisíc ročí ľudskej existencie zažívali pocit absolútnej závislosti na mužoch. A ja som si vlastne spomenula, ako som to opisovala v tých videách, že nám, že naozaj na to, aby pochopili, odkiaľ toto, alebo prečo to majú takto silné, musia sa dostať vlastne do tej situácie, keď ako žena nemohla, žena nič, ale že fakt nič. Nemohla vlastniť majetok, nemala právo na svoje deti. Keby odišla od muža, od ženu do toho, že ten muž mal právo ju zabiť, tak už nikdy by neuvidela svoje deti. A že naozaj, ako tam jej život nemal vôbec žiadnu hodnotu, lebo aj to bolo v histórii ľudstva, že život ženy nemal žiadnu hodnotu. A že vlastne jediný spôsob, akým sa z tohto mohla vymaniť, bolo to, že by ovdovela. Že dokonca až do tohto to išlo, že jediný spôsob, akým môžem získať znovu moc nad svojim životom, pretože keď som slobodná, má nado mnou moc otec, ešte môžem ísť do kláštora a urobiť tam kariéru, to je ešte ďalšia možnosť, ale ako náhle chcem byť fakt, že slobodná, bez muža, tak jediný spôsob je, že ovdoviem. A tam to išlo do toho, že kód prežitia rovná sa túžba po smrti toho muža. A tým, že tam mali tie zážitky ohrozenia, tie naše pramatky v histórii ľudstva, jedno za druhým, to ešte o tom môžem hovoriť, tak toto všetko, akoby tá ostražitosť a všetok ten potláčaný hnev, ktorý tam mali, museli ho potláčať, pretože keby ho prejavili, neprežijú oni ani deti. Potlačený strach, pretože museli v tom nejako existovať, tak nemohli akoby sa tomu strachu poddať. A odpor, to všetko my máme zakódované v bunkách, to všetko ostalo ako kódy prežitia vlastne zaseknuté v bunkách, lebo oni to nemohli uvoľniť. A naša úloha vlastne je len to dožiť, aby dovoliť si prežiť to cez telo a uvoľniť to. Ja som to už viackrát hovorila a znovu to zopakujem. Žijeme v nesmierne požehnanej dobe, keď nemusíme fyzicky zažiť to, čo zažívali, ako my nemusíme zažiť zdroje tých emócií, ktoré si zažívame v tele. My ich máme len prežiť cez emocionálne a fyzické telo a uvoľniť. Práve cez to uvedomenie, že sme prerástli tie situácie, ktoré ich zrodili. Ale na to, aby sme to mohli urobiť, je nevyhnutné naozaj prosto takto tomu otvoriť srdce. Prijať každú tú emóciu, prijať tú zlosť, prijať ten hnev, ten odpor, strach, to všetko prijať otvoreným srdcom, akože áno, toto tu existuje. To sú deti ľudstva. My sme zrodili, akoby ľudstvo zrodilo tieto emócie. To nie je niečo, čo ako
ja neviem, tu vyčaroval kúzelník. Z nás sa to zrodilo. Sú to deti ľudstva. A presne ako tie deti, ich s láskou prijať. Ja som zažila veľakrát také pokusy o odpúšťanie mužom na seminároch, v článkoch, kdekoľvek, na konšteláciách, že odpúšťame mužom. A vo veľa prípadoch som bola svedkom toho, kedy tie pokusy končili dosť drsne, pretože je asi veľmi ťažko odpustiť, pokiaľ ani nevieš vlastne, pokiaľ si nedovolíš precítiť to, čo by si mala odpustiť, alebo čo by si chcela odpustiť. A pravdepodobne asi s týmto rezonuješ, že ono to asi nebude len tak, že to asi nestačí postaviť si konšteláciu v ženskom kruhu, kde budeme odpúšťať mužom, ale že asi tam za tým bude niečo viacej. Len ako na to, keď veľa z nás má potom dokonca ešte aj vinu za to, že sa na toho muža hnevá, že prosto už to máme možno zvedomené, že to nie je iba naše a že to teda je povedzme rodové alebo až kolektívne. A v kuse po nich hučíme, veď už generácie hučíme po tých mužoch, aby čítame im a prosto ich nejakým spôsobom označujeme, tak to by som to nazvala, takými a onakými, lebo takto teda cítime. Čiže z môjho pohľadu, keď sme sa o tom rozprávali dnes, tak som hovorila, že ale veď už sa to deje, veď už stále na nich kričíme, veď už tak, akože tie emócie sú tam a prečo sa to teda ďalej nehýbe. Ako teda s tým pracovať, aby som si vôbec dovolila to precítiť? Ako si vôbec, ako tam nemať ten pocit viny, hej? Že veď nejaký ten Peťo, Mišo, Jano predsa nemôžu za to, že ako to tí muži pred X generáciami robili. Hej, toto je ten... A ja nemôžem za to, nemôžem za to, že cítim strach, alebo hnev, alebo odpor. To je presne to isté. Vrátime sa k tomu, ako sme sa o tom bavili ráno. Že v prvom rade... je krásny výraz, ktorý si použila, že odpustiť. Ja ho nerada používam, pretože je zmysel toho slova je tak zdeformovaný už, že úplne stratil svoj pôvodný význam. Ale keď si to zoberieme ako naozaj, že odpustiť, tak krásne je to zobrazuje presne to, o čom sme sa bavili, že vyčistiť trubky. Že v tých našich trubkách emocionálnych, lebo je to ako keď otočíš kohútikom. Keď otočíš kohútikom, z ktorého akoby, ktorom je špinavá voda, ktorom je, z ktorého roky tiekli práve, a roky sa v tom potrubí zbieralo strach, hnev, odpor, krivda a podobné veci, tak čo potečie ako prvé? No to, čo je tam nazbierané. Čiže my, ak chceme odpustiť, tak musíme reálne odpustiť. A musíme najprv odpustiť práve toto. A to, čo tam už je nazbierané. Ako nemôžeme čakať, pretože my keď aj akokoľvek by sa niekto, kto má toto v trubkách, pretože ono to nemá každý rovnako, záleží veľmi na tom, že čo všetko má nazbierané z jeho rodu, lebo my už sme vo fáze vývoja, kedy už nečistíme seba, ale už čistíme rod. A tí, ktorí už sú za fázou rodu, už čistia aj kolektívne vedomie. A kto má čo nazbierané v tom rode, podľa toho aj koľko toho stihli poodpúšťať, povypúšťať vedome predkovia, alebo sa to tam ani nenazbieralo, tak podľa toho to aj zažíva v tých vzťahoch. Preto niekto je schopný prejaviť alebo naozaj precítiť hlboko v srdci veľkú mieru úcty a niekto nie je. Ale tí, ktorí nie sú, tie ženy napríklad, ktoré nie sú, odvienú do toho, že si logicky budú priťahovať mužov, ktorí si nie sú schopní vážiť samých seba, tak tie, ktoré nie sú, si potrebujú akoby zvedomiť, prečo. Čo majú v tých trubkách. Lebo čokoľvek by si... Vieš, keď sa pokúsiš prejaviť úctu, akoby vypustiť von zo seba úctu, čistú vodu, ale máš plné trubky toho bordelu, tak prosto ako aj tá úcta bude znečistená. Nikdy nebude čistá. Kým najprv nevypustíš ten bordel. A toto by ma aj zaujímalo, ženky, čo nás sledujete, vás tu fakt dosť...
A máte teraz možno túto tému tiež rozvibrovanú, či sa vám to niekedy stalo, že naozaj ste veľmi túžili tomu mužovi prejaviť úctu, pretože veď ste to tak cítili, alebo vám to niekto povedal na ženských kruhoch, alebo na seminári, alebo bol, je tam taký možno až taký ten tlak, že cítiť úctu, že veď je to ten tvoj hrdina, kráľ a tak ďalej. A čím viac ste sa snažili, tak tým nielen, že ste necítili úctu voči nemu, ale ani voči sebe. Aspoň v mojom prípade to takto bolo. A takto sa mi to objavuje, že keď idem vlastne do tej kvázi úcty na silu, tak mám vlastne, nie že nervu, ale odpor voči sebe, lebo mám pocit, že zrádzam samú seba. A toto je vlastne... Nasiluješ, ideš do toho na silu, znásilňuješ sa. Páchaš na sebe násilie. A tá hlava mi vlastne stále hovorí, že ale veď on za to nemôže, veď on má aj tú dobrú stránku. Veď ja teraz nehovorím, že iba o mojom mužovi, ale o mužoch, ktorých som stretla vo svojom živote. A mne to vlastne naozaj sťažovala aj tá situácia, ako som ti zdieľala, že ja som vždy stretla mužov, ktorí úplne otvorene mi povedali, stalo sa mi to niekoľkokrát, že Mirča, vieš, ja mám v sebe aj to dobré, aj to zlé, že ja to cítim a že ja cítim, ako to vo mne bojuje. Čiže on je to, ako keby ja som ich vnímala, že on, ako sa oni veľmi snažia. A o to viacej som si nedovolila. Nechcela som sa dovoliť precítiť hnev alebo prosto naozaj ten pocit zrady a vykričať to nejakým spôsobom, čo tam vo mne je. Takže ja som to mala také ešte ako keby zosilnené. A nakoniec som zistila, že to, že v sebe tie emócie držím a dusím, a zabíja nielen mňa, ale celý ten vzťah a vlastne aj toho muža tým pádom. Teda nie, že by som mala nad ním moc, ale jednoznačne som tomu nepomohla v tej chvíli. No minimálne ho to zabíja, pretože v tom vzťahu nie je vyživovaný. Vieš, ty vlastne svojou ženskou láskavou energiou neprispievaš tým pádom do toho vzťahu, lebo nemáš čím. Lebo čokoľvek z teba vytečie, tečie cez tie znečistené trubky. A ja sa vrátim k tomu, čo som ti ráno hovorila do tých hlasoviek. Pred asi 2,5 rokmi som začala intenzívne vnímať prítomnosť bytosti vyššieho chvosta. To, že so mnou pracujú bytosti byliniek, to podľa mňa tu všetci vedia, takže začala som, nemôžem povedať, že pracovať s myším chvostom, pretože otvorila som sa tomu, aby on pracoval som cezo mňa alebo so mnou. A veľmi silno som si uvedomovala, koľko ho je. On je naozaj, ako tie posledné 2,5 roka, ja ho vidím všade. Na záhrade mi narastol taký, že 1,5 metra vysoký, aby som ho neprehliadla. A kamkoľvek som sa pohla, plné lúky vyššieho chvosta, v mestách vytrčal spomedzi obrubníkov, prsto, strávnikov, zo zámkovej dlažby. Všade, kam som sa pohla, som videla vyšší chvost. Stále to tam je, ešte teraz je koniec novembra a na lúkach ešte stále vyšší chvost kvitne. A keďže sa teda nedal prehliadnúť, tak som sa s ním spájala a zaujímalo ma veľmi, že teda, čo nám chce vlastne povedať, prečo ho je tak veľa, lebo mám tú skúsenosť, že keď je nejakej bylinky veľa, tak sa bytosť vlastne prichádza nám pomôcť s transformáciou nejakého aspektu vedomia. A vyšší chvost vlastne je bylinkou úcty k mužskému princípu a mužskej sebaúcty. Je to vlastne taký ten rytier, ochranca, ten, ktorý sa vždy s tými širokými ramenami a širokým hrudníkom postaví pred tú svoju ženu, pred tú svoju vyvolenú, pred svoju rodinu a vytvorí jej vlastne ako keby taký ten štít. Je to aj jedna z byliniek hraníc popri repíku a bylinka s veľmi silnou, mocnou mužskou energiou a zároveň je to aj bylinka mužskej spirituality. A tiež vedomia nevinnosti práve u mužov. A keď som sa s ním spájala, tak bolo pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé a veľmi silné, aké obrazy mi ukazoval. Že ja som vlastne, to prvé, čo som precítila, bol obrovský hnev, ale obrovský a veľká krivda žien voči mužom. Tak som si ako nechávala tie emócie cez seba prechádzať na tej lúke, ako to robievam a došlo mi, že toto cítim, čo si pamätám. Úplne, že od malička. Samozrejme, že sa mi tam už pred rokmi ozrejmilo to, že ja som tam mala ten hnev na otca, keďže
keďže v čase, keď som sa mala narodiť, alebo teda keď maminka zistila, že je tehotná, tak akoby sa potkol. Ja som to v tom čase vnímal, akože veľmi zlyhal, pretože tam došlo vlastne k ohrozeniu môjho života. Potenciálnemu ohrozeniu, nepriamému. A teda k možnosti, že sa nenarodím. A mala som tam krivdu, hnev a pohrdanie za to, že vlastne, že bol pokrytec. A že nesplnil tú mužskú úlohu ochrancu v mojom živote od samého počiatku. Hoci potom, už keď som sa narodila, tak ju teda plnil v rámci svojich možností, tak ako dokázal s tým všetkým, čo on mal naložené. A keď som si toto ozrejmila, lebo ako náhle si to zvedomím, tak sa to rozpustí, to už som zvyknutá po tribylinkách, že keď pracujú so mnou, tak to ide takto pomerne rýchlo. A potom som sa mi začali objavovať obrazy, u mňa to veľmi často ide práve cez obrazy, že ma to zoberie na výlet vlastne do rôznych, ja neviem, častí histórie, alebo teda do rôznych období. A videla som moju starú mamu a úplne také pohrdanie, hnev, ale aj krivdu, že tak ty si tu odišiel hrať sa na vojačikov a pozri sa, čo sa deje s nami, ja som tu na všetko ostala sama. A toto isté bolo zo strany starej, prastarej mami z mamičkinej strany. Videla som tam, samozrejme som veľmi silno vnímala mamkin hnev a pohrdanie voči môjmu otcovi a všeobecne voči mužom, aj voči svojmu otcovi. A tam neviem, z čoho to pochádzalo, lebo som nemala toto zvedomené, ale veľmi silno som to cítila, že áno, bolo to tam. A potom to išlo do histórie, tam už som nevnímala, či je to moja pramatka, alebo je to cudzie, alebo čo, lebo to už sa mi potom časom začne zlievať s tým kolektívnym vedomím. A bol tam veľmi silný obraz, ktorý som ti ráno opisovala, a to bol obraz, pri ktorom som sa ja akože fakt, že roztriasla, zrútila na tej lúke. Keď som videla ženu s malým babetkom na rukách, dve detičky za sukňami sa jej schovávali za chrbtom a mala tam také dievčatko asi 10-ročné a čakala akoby v tom obraze, v tej scéne na svojho muža. Mala navarené jedlo, to bola taká, fakt akože, ja neviem, aké historické obdobie, ale bolo to veľmi dávno, bolo to taká drevo, slameno, hlinená chalúbka, malička, kde bola iba jedna miestnosť. S ohniskom veľmi to bolo také ako jednoduché, ale zároveň tam vládla veľmi silná energia lásky. A cítila som, ako ona čaká na toho svojho muža, bol čas obeda, teraz ako niekto zadupotal pred dverami a ona v takej radosti z toho, že čaká toho svojho muža, toho ochrancu. A partnera otvorila tie dvere a dovnútra vtrhli muži, cudzí, ktorí zabili jej deti, ju a tú staršiu dceru znásilnili a prosto ona v tej bolesti obrovskej tam umierala s pocitom, že obrovského hnevu a obrovskej krivdy, kde si bol muž? Kde si bol, keď ja som ťa tu čakala, čakala som svojho ochrancu a ty si neprišiel. A čo sa to vlastne stalo? Že muž, ktorý má byť môjim ochrancom, ktorý má chrániť mňa a deti, má chrániť slabší, pretože my sme fyzicky slabší, tak tú svoju fyzickú silu proti nám zneužije. Čo sa to stalo? A tento obraz bol pre mňa nesmierne silný, pretože mi presne položil tú otázku, čo sa to stalo. A zároveň mi ukázal, že toto bola, alebo prosto to, že muži takto veľmi sa vychýlili zo svojej cesty, ako hlboko narušilo aj ich sebaúctu, aj ich pocit vlastnej hodnoty, aj ich vedomie si seba ako držiteľa mocnej sily. A vytvorilo to v nich zároveň odpor voči ich vlastnej sile, že to nie je len o strachu, hneve a odpore žien, ale že je to aj o neúcte, pohrdaní mužov samými sebou. Pretože boli, lebo to mi tam zároveň, ako prešlo toto,
prešli tie emócie žien, ako sa vyplavovali postupne, tak zároveň som tam vnímala aj emócie práve tých mojich mužských predkov, tých, ktorí sa v úvodzovkách hrali na vojačikov, alebo ktorí odišli za prácou a už sa nevrátili. Že tam bol, alebo sa aj vrátili, ale bez peňazí. Hoci odchádzali a nechali tú ženu samú doma s deťmi, s tým, že idú sa postarať o rodinu a vlastne sa vrátili s pocitom totálneho zlyhania, ktoré potom, ja neviem, buď zapíjali, alebo sa ho snažili prebiť práve tou agresivitou voči žene. A tam som si uvedomila, že v akej náročnej pozícii boli aj oni. A sú stále, že vlastne aké to je mať v génoch zakódované, v bunkách zakódovaný pocit zlyhania seba vo svojej úplne že základnej elementárnej úlohe. Ja som si uvedomila, že sa niečo deje v tejto téme pred asi 2 týždňami, keď som sa v úvodzovkách náhodou dostala k seriálu Maid, slúžka na Netflixe. A ten seriál prosto popisuje ženu, ktorá odišla od muža, ktorý ju emocionálne týral. Odišla s 3-ročným dievčatkom a popisuje to, je to ako keby sociálna dráma, čiže popisuje aj sociálne podmienky v Spojených štátoch, ale aj poukazuje teda na to, že ako fungujú tie situácie, keď sa toto deje. A pre mňa to bolo, ja som to pozerala naozaj s veľkým záujmom, lebo vždy v tých filmoch prosto si chladám tie synchronicity v tom živote alebo v tej akože realite, teda, alebo v tom našom svete. A veľmi som to tak akože chcela tak s nadhľadom pozrieť. Ja som si tak hovorila, že dobre, veď tak si to pritiahla, potrebovala to zažiť, asi je v nej niečo, že si to potrebuje, mňa sa to určite netýka a tak ďalej, toto už je za hranicou a podobne. A potom u nás prišlo k naozaj intenzívnej výmene názorov s mojim mužom a my teda dokážeme ísť až naozaj tak akože do špiku kosti a otvorili sa presne tie témy, že ja by som sa ho naozaj dokázala aj báť, akože úplne v pohode, je to možné, je to proste silný chlap, takže sa mi tam otvorila tá téma v súvislosti s tým, ako som si tam prehrávala ten príbeh tej ženy. A potom začali písať tie ďalšie ženy a už som prosto vedela, že sa niečo deje, že to je veľmi mocné, že to potrebné uchopiť. A dostala som sa z toho do chaosu, pretože som si uvedomila, že áno, je potrebné tú emóciu si priznať, ale zároveň teda aj s tými mužmi žijeme a ako to teda urobiť tak, aby sme ich naozaj nelikvidovali, respektíve, alebo keď aj likvidovali, aby sme to robili vedome, hej, alebo čo vlastne teda urobiť v tom praktickom živote, keď zrazu už tie emócie sú silnejšie ako my. A buď sa mi to dostáva ako hnev, alebo sa mi to dostáva od ženok ako sebalútosť, že kde je ten muž, ktorý sa má teraz o mňa starať a on tu nie je a ja ho potrebujem, ale stále je to tam vlastne a buď v jednom alebo v druhom extréme, že bude to tam akože zúrivé, alebo je to úplne také, že totálna apatia už voči tej mužskej energii. Ako vidíš ty to, že čo s tým vlastne reálne by sme mohli urobiť, pokiaľ sa tieto témy otvárajú, respektíve čo môžeme my na tých osobných príbehoch urobiť, aby to nebolo ako doteraz, že v tých domácnostiach to naozaj sa deje, že to tam naozaj je, a či sú to hádky, nepochopenia, fyzické oddelenia, alebo nedaj Bože, až do tých extrémnejších situácií poďme, hej, kde to už naozaj, že o fyzične, alebo o takých veľmi prudkých emóciách, pretože ono kvázi sa to stále otvára, je to tu stále prosto. Málo kto z nás nezažil hádajúcich sa rodičov alebo oddelených rodičov na nejakej úrovni. A my teraz ako keby sme to znovu mali zopakovať, ale pravdepodobne asi teda iným spôsobom. Je to, v prvom rade by som odporúčala uvedomiť si, že v sebe nosíme mnoho tisícročné témy. A že je to zapísané v našich bunkách. Že prosto tie bunkové zápisy sa teraz práve odhaľujú, pretože už sme dospeli do úrovne vedomia, kedy ich môžeme vyčistiť. A toto je tá skutočná transformácia. To, že my sme sa učili pracovať s mentálnym poľom a s emóciami, bola len príprava na tú skutočnú transformáciu, ktorá sa začne diať až vtedy, keď sa to bude diať cez telo. Keď sa to naozaj vyplaví z buniek, pretože kým to budeme mať zapísané v bunkách a bude to nevedomé v tých bunkách, tak nás to stále bude vlastne ťahať do tých starých koľají. Naše tela budú pracovať. Ja som to už opisovala, ale opíšem to znovu, pretože to je pre mňa mega silná skúsenosť, ktorá mi ukázala vlastne, akú silu má to, čo máme zapísané v bunkách. Že je to vlastne už v hmote.
pred pár mesiacmi na jar vstúpil Jupiter do rýb, tak akože vo veľkom štýle vyplavil mi auto, vytopil mi. A keďže som mala niekoľko mesiacov auto nepojazdné, tak som bola vždy nezávislá, absolútne závislá. A bolo to úžasná skúsenosť, pretože keď som potrebovala ísť do mesta nakúpiť, tak som požiadala priateľku z vedľajšej dediny a jej manžela, aby ma teda vzali do mesta, že teda potrebujem si nakúpiť. Oni sú úžasní, ja ich veľmi, veľmi ľúbim. Dneska má Maťka narodeniny, takže ešte jej poprajem osobne, ale takto je prajem všetko najlepšie. A jej úžasný manžel ma posadil do auta, zobral ma do mesta, išiel po cerku do školy. A mňa vysadil pred obchodom. Ja som išla, nakúpila som si. A teraz tak, jak som zvyknutá, vieš, roky som zvyknutá fungovať sama v podstate celý svoj život. Takže som nakúpila tašky vo vozíku, počkala som, kým príde. A teraz on ako zastal pred tým obchodom. Ja úplne automaticky, moje telo konalo automaticky. Dobralo jednu tašku, druhú tašku, aj prosto ksena, vyložím to do auta. A teraz on ma zastavil, tak to ma odsunul úplne s takou pevnosťou mužskou a láskavosťou. Ma odsunul, otvoril mi dvere, dal mi do ruky ten kvetinač s kvetom, ktorý som mala. A to bolo jediné, čo mi dovolilo zobrať. Posadil ma do auta, zavrel dvere a naložil to on. A ja som normálne cítila, jak to moje telo je nervózne. Lebo prosto bolo zvyknuté vykonávať určité pohyby, ktoré v tejto chvíli vykonávať nemohlo. Pričom to bola situácia, v ktorej muselo vykonávať tie pohyby. A ja som si vtedy uvedomovala, že Bože, to takto funguje v tom tele. Toto je presne to ono. Prídeme do určitej situácie, na ktorú sme zvyknutí my, na ktorú boli zvyknutí naši predkovia a tie naprogramované bunky v tele, naprogramované mentálnym programom, kódom prežitia, fungujú, sa potrebujú pohybovať. Vieš, že oni vlastne vytvárajú v tom tele určité mechanizmy. A teraz, keď som prvýkrát, keď som to zažila, on ešte potom tie tašky odniesol aj domov. Prvýkrát, keď som to zažila, tak moje telo bolo do večera nervózne. Do večera som bola úplne dezorientovaná, a pritom už bolo dávno po tej situácii, išla som sa prejsť, išla som na bylinky a stále nervózna. Druhýkrát, keď sa to stalo znovu, až po 6 rázoch som zaregistrovala, ale už treba na tretíkrát už to bolo menej nervozity, potom zase menej, až po 6. ráze som cítila, že už vôbec nie som nervózna, že už si to dokonca užívam. Ale bolo to bolo také úžasné poznanie a precítenie toho všetkého, ale ja som si tú nervozitu dovolila samozrejme, lebo som chápala, že prosto áno, dobre, bunky sú naprogramované. A som vďačná za tú skúsenosť, lebo inak by som to asi nemohla ani odovzdať. Mm-hmm. Akože ďakujem aj Majkovi za ten úžasný zážitok, keď som si už mohla užiť to, že som sa mohla uvoľniť do toho zážitku, že je o mňa postarané, alebo teda, že nemusím všetko sama. Ale bolo to v niektorom z momentov, neviem na koľký krát to bolo, keď som sa do toho začala uvoľňovať prvýkrát, tak som si, tak mi tam vyskočil program, len si na to nezvykni. Mm-hmm. Presne, okamžite, ako si hovorila, tak som ti chcela dať otázku, že čo s tým, keď si na to zvykneme, presne, okamžite. A vtedy mi došlo, ako hlboko je tam zapísaný ten program a čo všetko museli tie moje pramatky zažiť, že mi do buniek zapísali strach, ako kód prežitia, strach z toho, že by o mňa mohlo byť postarané. Strach z toho, že by som si na to mohla zvyknúť a tým pádom strach z toho, že by som to už následne sama nezvládla. A ja som si tam vlastne uvedomila, že ale ja už som to raz sama zvládla. Teda mnohokrát, nie raz. Toto je už niečo, na čo som oveľa viac zvyknutá, než na to, že mi je poskytnutá pomoc. A že tým, že už som to tak dlho zvládala sama, tak keby som sa k tomu musela vrátiť, no tak asi na začiatku si pofrflem, lebo to na dobre si zvykneš a je ti v tom dobre. Ale že viem, že by som to zvládla znovu. A tým pádom si už môžem dovoliť vychutnať si ten pocit, keď je o mňa postarané. Tým pádom práve s týmto pravdepodobne bude súvisieť aj tá dynamika radšej nemať ako strátiť. Že vlastne radšej si na nič nezvykať, ako potom o to prísť, o ktorej sme hovorili pred pár týždňami v súvislosti síce s inou témou, ale tiež to bolo vzhľadom
na otvorenie srdca a prijatie emócií a lásky a toho, že pekne mi je. A že podľa mňa ten strach náš z každej tak silno rezonuje, že toto tam máme ako že prvý filter, že keď to prejde cez túto dynamiku, radšej nemať ako stratiť, tak potom si to už možno ako keby dovolíme, ale toto, cez toto musí, ako aspoň u mňa, to musí prejsť ako že zľava, správa, zovšadiel, že som ochotná podstúpiť aj túto energiu vlastne, hej, že som ochotná vlastne byť vystavená aj tomu, že tak si ochotná, až tak veľmi ti na tom záleží a tak veľmi potom túži, že si ochotná to stratiť, že je to pre teba v poriadku, radšej to budeš mať, aj keď si, ako sa to môže stať, takže podľa mňa mne práca s touto dynamikou fest veľmi pomáha, veľmi. Ja si to prosto uvedomujem na každom kroku svojho života, že aha, toto je ono, aj tak do toho poď a presne si hovorím, veď už toľko vecí si zažila a takých si zažila a toľko všetkého si bola schopná. A že toto prosto ťa nemôže nejakým spôsobom rozobrať, alebo respektíve rozobrať, áno, ale poskladáš sa znovu. Takže ak dovolíš, prečítam teraz pár komentárov, lebo žienky sa tak zdieľajú, tak aby som dala priestor. Zuzka Dobročániva píše. Áno, často narážame s partnerom na to, že prečo mu nedokážem prejaviť uznanie či úctu prirodzene. Počas tohto splnu som cítila nesmierny hnev, odpor a pohrdanie voči môjmu partnerovi. Aj u nás sa to počas tohto splnu bičom objavilo. Môj partner je bík, ja barán, takže akože aj u nás to bolo práve teraz sa to otváralo. A cítila som pohrdanie voči môjmu partnerovi a bol to veľmi silný emocionálny a telesný zážitok. Vykričala som mu to do tváre, čo som predtým nikdy neurobila. Ešte nejaký čas potom to vo mne doznievalo a cítila som, že musím s tým iba byť a nechať to cez mňa diať sa. Dovoliť si byť rozúrená, zmia a dať to všetko von. Potom ešte tam nejaké pokračovanie, ale nie celé tie komentáre ukazuje tento streamer, tak ale akože pointu sme chytili. A Zuzanka Koščová, podobný obraz, ako popisovala Svetlanka, s tými detičkami a s tou ženou znásilnenou, som videla v jednej terapii a zdá sa mi, že sa z toho odvíjali aj silné kódy voči mužom, nebol si tu, keď som ťa potrebovala, ale aj sama k sebe, nebyť radšej nevidieť, neozvať sa, neupozorňovať na seba, neotvoriť dvere, neukázať sa, lebo zle skončí. Má to x vrstiev, sa mi zdá. A ešte Zuzu teraz písala k tomu, čo sme teraz nakoniec hovorili. Toto je ako Mirkin príklad z Výrivkov z konferencie, to nakupovanie s tým Majkom. Ako si zaštitená panna dovolí na 6-krát uvoľniť sa vo Výrivke. Krásne ísť do toho znova a znova, dovoliť si a teličko si zvykne. Presne tak, že ja som to vtedy, Zuzka, na tej konferencii, ty si to počula, ten rozhovor popisovala práve v tomto, že keď som mala ísť do Výrivky, tak som sa cítila totálne nervózna, že chlap je s dieťaťom alebo dieťatko spí same a čo keď ma bude potrebovať a prosto toľkokrát som sa tam nasačkovala, až sa teším, keď znovu tú Výrivku znovu zafúkame. Takže a Deniska ešte píše, Mirka, bude aj záznam z práce, celkom nestíham, ďakujem, pozdravujeme do práce, Dani, a ospravedlňujem sa všetkým šéfom v tejto chvíli, ale je bol to urgentné, museli sme. A bude záznam, určite. A, čiže chceš zareagovať na tie komentáre? Prišlo ti tam k tomu niečo? Vieš čo, Anielik, mne tam prišlo aj k tebe ešte, ako si tam hovorila, lebo to sa týka aj mňa a teraz si to v uplynulých týždňoch veľmi silno odžívam, práve tú dynamiku radšej nemať ako stratiť. A vlastne som si uvedomila, že lebo vždy som to riešila u seba, že ako to mám riešiť u seba, ale vlastne tie posledné roky si silno uvedomujem, že už to dávno akoby nie je o mne. Že už sa to len deje cez mňa a že je to vlastne akoby už to prevratie zodpovednosti voči mojim predkom a ich uznanie ich skúseností, ktoré sa mi zapísali do buniek a následné uvoľnenie teda z buniek a taktiež zodpovednosť voči kolektívnemu vedomiu. Že už to nie je o mne, už sa to deje cez mňa. A že vlastne akoby to už len odovzdávam do služby životu. Mm-hmm. A čo sa týka tých komentárov, akože v podstate len opísali to, čo sa naozaj deje, reálne sa to deje. A mne sa celé tie 2,5 roka, ako so mnou pracuje myší chvost, tak sa mi objavuje obraz konštalačného vykričania všetkej tej bolesti. Aby ženy vlastne konštalačne, čiže vedome vykričali, lebo ono sa to deje. Oni vlastne, akože už je to vykrikované stáročia, je to vykrikované v tých partnerských vzťahoch, ako si povedala, že ono sa to deje.
ale je to nevedomé a tým pádom sa vlastne stále vytvárajú tie karmické sločky. Ale keď sa to raz stane vedomé a keď bude schopná ustáť to muž, žena a ustáť to muž, pretože aj muž sa tam vlastne potrebuje konfrontovať presne s tým, o čom som hovorila, s tou stratou sebaúcty a s tým pocitom zlyhania a dovoliť si ho prežiť, tak ako si žena má dovoliť prežiť ten strach, to pohrdanie, tú nedôveru, pocit neistoty, odpor, hnev a to všetko, aj tú krivdu. A keď sa toto všetko vlastne akoby vedome vyplaví von a budú sa môcť na to tí ani muži, aj ženy pozrieť, že si to dovolia pozrieť sa na to bez snahy obhajovať sa, bez snahy nejako si umyť ruky alebo zmyť zo seba vinu alebo naopak prehodiť tú vinu na tú druhú stranu, tak môžeme uvoľniť vlastne akoby v tých trúbkach priestor. Môžeme tam vyčistiť to, cez čo potom následne môže prúdiť viac tej čistej úcty. A to je to, čo si ty hovorila, že veď ale predtým bolo niečo, hej, že čo vlastne spôsobilo aj to mužské správanie. A mne tam vlastne v súvislosti s týmto napadol presne ten mechanizmus Uran, Saturn, Jupiter, o ktorom som nedávno hovorila práve v skupinke, že keď Jupiter otrávil Saturna, alebo teda dal mu vypiť to otrávené víno, tak Saturn začal vlastne zvracať svoje deti, ktoré predtým pojedol, a zvracal ich tak, že prvé išli tie, ktoré zjedol posledné. A toto je vlastne presne ten istý mechanizmus, že keď my prídeme s tým jupiterovským princípom, že ideme priniesť viac radosti, viac lásky do vzťahov, viac úcty, viac krásy, tak vlastne prvé, čo sa stane, je, že sa zastaví ten saturnský karmický princíp a Saturn začne zvracať čím sa nakrmil. A on sa doteraz krmil presne tým našim nevedomým konaním, vychádzajúcim z tých naprogramovaných buniek. A tým pádom ako prvé vyjde to, čo sa tam dostalo ako posledné. To, čo vlastne, čím sa nakrmil ako posledným. A postupne vlastne pôjde von aj to, pôjde sa ďalej do histórie. Ale tie historické témy skoršie už nebudú také silné. Ja som hovorila, aby to vlastne trošku ozrejmilo, že ja som tam vlastne popisovala Svetlanke, že ja mám spomienky, kde ja vidím to, že v období, keď bol matriarchát, respektíve a v tom období, keď ženy boli v úvodzovkách pri moci, tak sa udiali tiež veci, ktoré boli voči mužom podobne drastické, ale iného typu, ako teraz sa dejú, alebo tie stáročia, tisícročia sa diali voči ženám smerom od mužov, teda voči ženám. Čiže na toto tá naša téma so Svetlankou bola ráno v tom, že mi vysvetlovala Svetlanka, že najprv musíme riešiť to, čo nám je, ako keby, no áno, ten povrch tej rány, samozrejme, aby sme mohli potom ísť do hĺbky. A zároveň vlastne mne to dáva určite zmysel, pretože ja si uvedomujem, že ja sa môžem tváriť, že chcem tú úctu voči tomu mužovi mať a môžem to tak niekedy aj cítiť, lebo niekedy to tak naozaj reálne cítim. Sú tie momenty a sú tie dni a potom sú tie niekedy vôbec a mám prosto naozaj obrovský hnev a obrovskú agresivitu. Ale či sa už budem tváriť alebo nie, moje telo ma nepustí, pretože mojou témou tá sexualita, veď o tom rozprávam na seminároch, kde sa dá vlastne, aby som to zdieľala, že tá téma prosto ženské veci, zápaly a spojenia sa s jónia a tak ďalej sú veľmi silné a viem na 1000000%, že to je téma hnevu. Takže a myslím, že všetky to tak máme, nehovorím, že máte všetky zápaly, ale prechádzate si cez telo, buď vás to nepustí do sexuality, alebo vás to nepustí do pritúlenia sa, do láskania, do hladenia, do pekného slova, že aj keby ste chceli, už vám to nejde. A keď vám to ide, tak poznáte to v tom krku, to robíte proste, lebo to povedala niekto na tom seminári, to povedal, že to mám urobiť, aby tam bola, lebo žena nastavuje energiu a nastavuje priestor a neviem už ako všetci, ako to tak akože zvykneme hovoriť. Takže to najdôležitejšie, čo som naozaj pochopila a dnes to tak celé nabralo naozaj na intenzite, je
dovoliť si to precítiť aj za cenu, lebo toto tam určite tým, že nám naskočilo, lebo to naskočilo mne a som bytosť praobyčajná v tomto, že ten vzťah zrazu ochladne, pretože on ochladne tak či onak, on už ochladnutý vlastne je, on preto sledujete toto vysielanie a zaoberete sa touto tému, lebo sa vám to opakuje. Mne sa to opakuje vždy tak a opakovalo, že vlastne z veľkej zamilovanosti prišlo také ochladnutie na fyzickej úrovni, že už nebola cesta späť. Pretože som si stále v tej hlave hovorila, že ja k nemu musím toto cítiť, ja sa na neho nemôžem hrať, on za to nemôže, toto bolo hlavne to moje. A tým pádom som si nedovolila tú človečinu v sebe tam naozaj prežiť a vyštekať to doslova von. A ak som si to dovolila štekať von, tak to bolo vždy z pozície sebalútosti alebo obete v zmysle totálneho nevedomia. Takže to je vlastne asi taká tá snaha naša. A dnes vám to tak ako keby trošku ukázať, že ako s tým pracovať, ale v prvom rade vás tak až požiadať možno alebo motivovať, že jednoznačne s tým je potrebné pracovať a netváriť sa, že je to v poriadku tak, ako je, že veď tí muži sú tí králi, lebo v tejto chvíli to tak nie je. Ani oni nemajú to vedomie kráľa. A preto ho tak vyžadujú. Pretože muž, ktorý má toto zapísané v bunkách, ten program toho zlyhania, a mnohí ho majú, niektorí silnejšie, niektorí slabšie, a vyžaduje tú úctu od ženy, pretože ju necíti sám voči sebe. Ju necíti sám voči sebe. Má tak hlboko zakorenenú neúctu voči sebe ako mužovi a vôbec voči mužskej energii, že ju vyžaduje od partnerky. Ale ako náhle mu ju partnerka v takejto fáze vývoja začne dávať, tak on sa stane závislý a tam toto sa preklopí až do nenávisti voči partnerke. Pretože ona bude jeho drogový díler a tým pádom on bude vlastne cítiť, že je závislý na tom, či mu ona tú úctu dá alebo nedá. Ja som sa stretla dokonca s tým, že to bolo zosmiešnené. Že to bolo, že keď som ja preukazovala úctu, tak ako keby som sa stala slabšou a tým pádom tam išla ako keby, nie že agresivita, ale nadradenosť z tej druhej strany. A tam išlo až do takéto. Aj tak sa to môže, áno, aj tak sa to môže prejaviť. Ja sa priznám, že ja s tým obrazom toho konštelačného vykričania ešte neviem, čo s ním mám robiť. Ja už som to veľakrát, keď robíme slnečné obrady s takým našim kruhom interným, ktorý máme, obradným, tak som to už viackrát povedala, že máme tam dvoch mužov, takže som im viackrát povedala o tomto obraze, ktorý mi tam ten vyšší chvost stále ponúka. Ale priznám sa, že neviem, čo s ním mám urobiť. Ale možno to bude nápad pre niektorých ľudí, ktorí konštelácie vedú, ak teda budú mať ľudí, ktorí budú ochotní sa do tejto konštelácie zapojiť. Alebo tiež v partnerských vzťahoch, pokiaľ ide o vedomých partnerov a príde toto, pretože ja mám práve ako spomínaný priateľka s manželom, toto už dokážu doma zažiť. Že keď ich príde, že ich zomelie tá emócia, ktorá sa vyplaví z buniek, tak oni nechajú, nech tá emócia sa dostane von a zároveň sú si vedomi toho, že sa cez nich odohráva niečo oveľa väčšie, než sú oni. Že sa to netýka úplne len toho ich vzťahu. A že sa to možno vôbec dokonca netýka ich vzťahu. Že len každý z nich zastupuje nejakú časť buď rodového alebo kolektívneho vedomia, alebo teda aj rodového, aj kolektívneho vedomia. A že sa cez nich odohráva niečo veľké. A pokiaľ sa toto dokáže v tom vzťahu akoby urobiť, uskutočniť vo chvíli, keď dôjde k vypláveniu tých emócií, tak je ako podľa mňa polovičná cesta k vyčisteniu. Ja som to presne preto... ...stane konštalačný. Kým je to nevedomé, je to karmické. Lebo sa to vlastne stále točí dookola, nabaľuje sa na to ďalšie a ďalšie energie. Saturn sa krmí. Ja som to preto popisovala, aj keď som dávala informáciu o tomto vysielaní, že nemáme odpovede, ani návody, ani nič z tohto, ale veľmi sme túžili zvedomiť to, že aby sme tú neúctu a všetky tieto sračky, tak mi to ide, a ešte nezintenzivňovali tým, že sa budeme tváriť, že si to nemôžeme dovoliť cítiť, aby sme za to necítili vinu a aby sme sa netvárili, že to neexistuje, že to je vlastne nehodné vedomej ženy a kráľovnej a všetkých bohyň, a keď niečo takéto cítia. Lebo toto sa teraz ako keby dialo a cítim tam až zlyhanie zo strany tých žien, ktorí to prežívajú. A preto o tom hovorím aj ja
na plnú hubu, pretože veľa ľudí mňa s Vlastňom vníma ako ideálny pár. A teda neviem presne, čo to znamená, ale máme, ideálne sme jednoznačne v tom, že sme naplno pootvárali všetky témy, ktoré ja som sa snažila že tváriť, že neexistujú. Hej? Akože ani som nevedela, že sú a sú otvorené. A akurát asi máme stále ochotu prosto o nich hovoriť, keď to zomletie prejde, že je tam táto túžba a ochota približovať sa, že toto tam je. Ale aby sme dali z piedestálu dole prosto tú kráľovnú a kráľa, fakt, v tom zmysle akože dokonalosti a nedotknuteľnosti a bez zlých a negatívnych emócií a najmä teda si, aby sme si uvedomili to, že tie pocity sú tu a preto sú relevantné a oni sú vlastne cesta k liečeniu. Jedine oni môžu byť cesta k liečeniu toho celého, čo sa deje. A keď ich budeme potláčať, tak to bude znamenať, že to bude ešte zintenzivňovať a ten hnis, ktorý tam je vo vnútri, tak ten potom žijeme kvázi v tých partnerstvách. Dáva ti to tak zmysel? Áno, pretože čokoľvek tam je, akákoľvek zapálená rana, tak otravuje krv vlastne tento. A tá otravená krv potom koluje po celom tele a zaťažuje všetky orgány. Tak toto jednoducho je. Aj v tom emočnom tele to takto funguje. Koniec koncov je momentálne, si dovolím tvrdiť, že epidémia takých vecí ako mykozy alebo premiéra kandidy, akože hovorí sa, že je to cukrom. Istým spôsobom áno, pretože mnoho žien práve zaliepa cukrom. Snaží sa utlmiť práve tieto emócie, aby ich necítili. Lebo si niekde, buď preto, že ich nikto nenaučil s nimi pracovať, však nikto nás to nenaučil, alebo preto, že si ich nemôžu dovoliť, alebo majú pocit, že si ich nemôžu dovoliť doma v rodine. A čo je pre mňa akoby úplne najnáročnejšie, keď sú to ženy, ktoré by si ich už aj dovolili, a už by s nimi aj vedeli pracovať, ale niekde si prečítali alebo na nejakom seminári im povedali, že žena musí voči mužovi cítiť úctu a keď ju necíti a keď cíti voči mužovi hnev, odpor a tak ďalej, tak s ňou niečo nie je v poriadku. Toto je pre mňa je toto najťažšie, pretože keď toto cíti akoby, alebo tomuto presvedčeniu podľahne žena, ktorá má kapacitu a má potenciál na to, aby tú emóciu uvoľnila, aby bola cez ňu zvedomená a uvoľnená, tak je to oveľa nebezpečnejšie. Mne ešte teraz tomu prichádza, že ja si to viem predstaviť, však na sebe to skúmam, že teraz keď ochladnem, lebo tam cíti tú emóciu, tak ochladnem okamžite, to je fyzické odpojenie, jak blázen. A ja mám vlastne potom strach z toho, že musím sa rýchlo naštartovať, aby ma neopustil. Toto ešte je ďalšia vec, ktorá tam môže potom vzniknúť, že vlastne robíme všetko preto, aby sme vytvorili ten priestor tej lásky a toho prijatia, aj toho, aj keď je to aj ten zranený chlapček v tej chvíli, len ho príjmať. A ešte jednu vec, že jasné, že ten môj vlastne za to nemôže. V tej chvíli ideme do misky, miláči. V tej chvíli už nie si žene. Že jasné, že on za to nemôže, ale to neznamená, že to není jeho a že sa ho to netýka. Toto je vlastne to dôležité pochopiť, že preto je pri mne alebo preto je pri vás ten váš partner v tejto chvíli, lebo vy, keď si to zvedomíte, vy ste pripravená na to ísť do toho vedome. A už ako si s tým poradí teraz ten váš aktuálny partner, ktorý naozaj nemôže za to v tejto chvíli, že to tam je otvorené, tak ale je to jeho. Tak ako je to naše. Ani ty nemôžeš za to, že sa to otvorí. V tej chvíli ste obaja nástrojom niečoho oveľa väčšieho na to, aby sa to zmenilo. Dúfam, že vám to dáva ženy zmysel, lebo ja teraz cítim veľmi, že to bude vibrovať veľmi dlho a veľmi silno. Prepáč, môžem ešte dokončiť. Keď som hovorila práve o tých mykozách, tak vlastne tá mykoza a kandida je v podstate vždy vychádza z prehnanej kritiky. Mykoza je kritickosť. A to je presne tá kritika, to je vlastne potlačený hnev, kde hľadáme chyby. A chyby hľadáme práve preto, aby sme si umožnili cítiť ten hnev.
ten hnev, ktorý potrebujeme precítiť úplne, že každou bunkou až do roztrasenia. To je pre mňa akože vtedy je signál, že už je dobré, alebo že sa to uvoľňuje, keď sa mi normálne roztrasie telo, že prídu také tie záškoby vo svaloch a vtedy viem, že už to ide von z buniek. Už sa zase niečo uvoľní, už sa zase niečo vlastne dostane von. A ja napríklad veľmi silno vnímam, akože naozaj ja tie 2,5 roka Myši chvoste intenzívne užívam, aj teda trávim veľa času v jeho prítomnosti. Veľmi odporúčam tráviť čas v prítomnosti tejto bylinky a veľmi odporúčam ju užívať. Aj muži, aj ženy. Môj syn napríklad fakt posledný rok si ho pýta skoro každý deň uvariť. Čaj? Rok? Áno, on nikdy čaje nepijával a posledný rok pičí na čajoch a pýta si metu a myší chvost a pije ho každý deň. A meta je bylinka vlastne nadhľadu a schopnosti akoby prežiť každú situáciu s chladnou hlavou alebo nazerať na ňu s chladnou hlavou. A je to bylinka, ktorá ochladzuje pečeň. Čiže vlastne akoby ochladzuje hnev. A myší chvosta veľmi pekne pomáha stráviť skúsenosti, minulosť. A ja to vidím na ňom, keď si cez seba niečo čistí z minulosti, akoby z dávnej minulosti, lebo my o tomto je tak akože dosť otvorene komunikujeme. A viem, čo sa cez neho a kedy sa čo cez neho odohráva a takisto viem, kedy sa odohrávajú veci cez mňa. Vnímam veľmi silno, že ako s ním pracuje práve táto bytosť myšieho chvosta. A ja som si naozaj pár za tie 2,5 roka som si teda niečo odpila tejto bylinky. Takže ak niekto, niektorá žienka, ktorá to teraz sleduje, má chuť to vyskúšať, tak za mňa je to naozaj skvelý, skvelý pomocník. Ešte stále kvitne, stále sa dá nazbierať dokonca. Silvi píše, dáva mi to absolútny zmysel, rovnako ako Svetlanka, tiež ma myší chvost volá už 2 roky, až tento rok som ho prijala jeho krásnu vôňu a silu, ako aj obrazy, ktoré mi otvára, až do rodu žien, hlavne z maminej strany. Plne súznem aj s názorom o mykozách. Vnímam to spätne u seba, ako som sa ich zbavila pred 2 rokmi. Čaj z neho rád pije aj partner spolu s Metou a Ibiškom. Úžasné, úžasné. Ďakujem. Tak ja 2,5 roka sa pokúšam napísať príspevok o myšom chvoste a stále sa mi tam objavujú nové a nové vhľady a je tak náročné uchopiť túto mocnú tému akoby do písaného slova, že stále len tak ako chodím dookola, neviem sa dostať k tomu jadru, tak som rada, že sme to mohli aspoň takto priblížiť a vlastne, no bolo to úžasné, ak sme to dneska zbuchali, takže od rána doteraz a som rada, že sme to neodkladali, kým je to takéto živé. A ja ďakujem ti veľmi pekne za to a vlastne keby som si to tak mala zhrnúť, tak mne tam prosto prichádza, že tento hlavné posolstvo tohto celého je, že tie vaše, naše emócie sú relevantné, sú v poriadku, sú pravdivé a je nutné a životu dôležité aj podľa mňa pre smer vývoja budúcnosti nášho sveta až takto životu dôležité a dovoliť si tieto emócie voči mužom cítiť napriek všetkému, čo sme sa kedy učili. Ja za posledný pol rok aj tak všetkým ľuďom na seminár hovorím, že všetko, čo som vás doteraz učila, škrtám. Že úplne je to všetko naopak. Takže ja len pokračujem v tejto téme. A je dobre to zdieľať, je dobre si to vypočuť, je dobre to zdieľať so ženami, ktoré to cítia rovnako, pretože už to nerobíme nevedome, už to nerobíme tak, že ideme zbrojiť proti ním a ešte sa viacej huckať, či ako to mám povedať, ale už si môžeme byť svedkyňami a svedkami tohto procesu. To je tá pointa toho zdieľania, to je tá pointa tohto videa. A verím tomu, že každá bytosť, ktorá si ho pozrie, je takto nastavená. Takže ďakujem ti veľmi pekne. Ešte tu má jedna otázka, že či môžem piť myší chvost a metu, aj keď dojčím. Ďakujem. Metu super, nie, ja môžem a dojčím. Ale myší chvost naopak podporuje tvorbu mliečka, takže áno. Takisto už Hildegarda z Bingenu predpisovala myší chvost napríklad na zastavenie rastu nádorov, pretože on tým, že vytvára hranice, tak v podstate aj obmedzuje rast tkaní. Mm-hmm.
Čiže ako, určite to neodporúčam ako jedinú formu liečby, ale najmä pri myomoch, cystách a nezhubných novotvaroch veľmi odporúčam. A pri zhubných ako podpornú liečbu určite. Zuzka píše, Koščová, ďakujem, a obi mám dieliky zapadajú na svoje miesto. Zuzove, to je také puzzle, ty kokos. Janka Šramáková, ďakujem. Miška Brezaniová, ahoj, pozdravujem ťa, ďakujem. No nemáte za čo, dievčatá, my ďakujeme za to, že sme mohli sa takto vybúriť a vyjašiť. Lebo to bolo fakt mocnejšie ako my. Toto bolo, neviem, nepamätám si, že by to bolo až takto intenzívne za posledné mesiace u mňa. A, takže ďakujem ti, moja drahá, za zdieľanie. A tie, ktoré neviete, ale už veľa viete, lebo veľa o tom hovorím, že sa už naozaj rodí a už je v pôrodných cestách ten náš prvý webinár z cyklu ABCD astrológie. Máme matroš, máme surovinu takmer hotovú, takže teraz nás čakajú technické dorábky a technické skrášľovačky, by som to nazvala. A keď to bude aktuálne, tak vám dáme určite včas vedieť. A Svetlánku na Čarovných daroch za mňa nachádzate na Facebooku, ale to všetci viete, ale keby náhodou neviete, tak tam ju nájdete a bude video na YouTube. A chceš ešte niečo povedať? No ja dúfam, že sa nám podarí. Ako, veľmi ďakujem za to, že si sa tej technickej stránky chopila ty s vlastíkom, pretože ja by som v tomto, akože, ja som schopná dodať vedomosti a informácie, ale ako bohužiaľ tá technická stránka je pre mňa veľmi vyčerpávajúca, stále by ma veľa energie. A dúfam, že sa nám to podarí, verím v to pevne, že sa nám to podarí dať dokopy tak, aby ste si to mohli darovať na Vianoce, ktoré by ste chceli, pretože to je veľmi tomu, veľmi určite. Ja plánujem 2 týždne, akože ja verím tomu, že do tých 2 týždňov to je vonku, ale nechcem tlačiť na pílu, lebo chcem, aby to bolo také, že musíme sa ešte odfotiť spoločne v kapitánoch, takže sa musíme stretnúť, vieš. Aha, Takže áno. Čo sa týka technickej stránky, nie je to až také náročné, ako skôr potom už tá distribúcia von. To sa teraz učíme aj my s vlastňou, ale verím tomu, že tá energia je tak krásne nastavená, ako sa nám to ľahučko tvorilo, tak že to už bude aj takto dopovedané. No ale museli sme si spraviť prestávku práve týmto vysielaním, lebo toto bolo teraz veľmi, veľmi mocné. Takže ďakujeme krásne. Všetky vás obývame, píšete nám, že ďakujete, že to bolo silné. No, bolo, no. Môžeš sa hnevať, Klaudia, dovolí si to. Ivicka, úžasná. Nielen túto hodinu, ale úplne, že od rána to bolo mocné. Veľmi. To bolo už iba také zozametanie tých toho celého. Ale myslím, že úplne sme naozaj trafili to, čo také tie highlighty sme tam vypichli. Takže pozdravujeme vás, ďakujeme a tešíme sa na vás čoskoro. Ahojte a ďakujem ti. Ďakujem za srdca. Majte sa krásne. Ahoj. Ahojte.